Počuj, raz mi jeden doniesol mydlo. Som sa teraz úplne roztopila. Daj mi už tú pusu, ty somar. No nič. No však potom som mu zviedla brata ešte. Oj. Prepadneme. Ty máš vždycky ten istý face. Mám si dať nejaký iný, že by si už začala. Hajko, vítajte pri ďalšom videjku. V tomto videjku ideme vyspovedať tu na moju mamu a spraviť taký menší story time, pretože za jej obdobie mladí mala prosím pekne 50 plus frajerov, áno? Ja neviem, či zaplňam aj 0,01% z toho, čo si ty mala, pretože ja som za svoj život mala možno dvoch reálnych. Takže dneska sme tu preto, aby sme proste vyspovedali moju mamu a povedali proste, že nech nám povie jej tajomstvá, pretože akože toto je proste podľa mňa úplne nepochopiteľné. Nepochopiteľné? To ako čo? Som taká škaredá, či čo? Však ale 50, to musíš čo meniť, jak onej, jak... Menila, to bolo už dávno za prvé a za druhé, tam som rátal úplne všetkých. Proste aj takých, čo mne sa páčili a tak. A to bol tvoj frajer, keď sa ti ľúbil? Lístky sme si posielali a tak, jasné, že to bol chvíľu môj frajer. Ideš von, nejdem a bolo. Poďme rovno na to, zoberte si niečo papať a tak ďalej a ideme sa porozprávať. Co ty tak robíš? Ešte vieš, čo by sme mali spraviť thumbnail, lebo potom zabudneme. Takže vieš, čo správ? Neviem. Tak to maj ruku, ja ti tam dám 50. Bože, 50! Oni si budú mysleť, že mám 50 rokov, no ani náhodu. Mi tam nedáš 50. Ešte 2 roky. A poď bližší tu tak. Aby som to mala dedať. No. Au. A bude taká vysmiatá, ja mám taká... Ja mám 50. Prvá otázka, ktorú na teba mám, mamina, kedy začal tvoj život, že si začala mávať frajerov? Asi v 7. ročníku. A ty si bola jedna z takých tých, že populárna v triede, alebo ani nie? Ani nie, lebo som mala mamu učiteľku. Ale populárna medzi zlými chalanmi. A ty si bola tak, že proste mala si rada ten typ tých akože takých bad boys? Ani nie, ale oni tak nejak na mňa mali to spadeno. Však lebo chceli vylepšiť známky, nie? Ako ja som sa ich nepýtala, že akú máš motiváciu. Počuj, raz mi jeden doniesol mydlo. Fakt, ako darček, a ešte bolo aj odbalené. Zapisujte aj poznámky, ale otvorte. Pekne voňalo. Keď viete, ako chcete spraviť radosť, tak mydlo odbalené a aby voňalo trošku. Lístky sme si pozreli, tam bolo, že chcem s tebou chodiť. No a potom som odpísala áno, no a potom dlho nič, ďalších pár dní došlo ďalší lístok, že stretneme sa, neviem, na zmrzline a bolo a už sme spolu chodili, to bolo celé. Potom sme sa cez tie lístky pohádali a bolo vybavené. To si pamätám, prečo som sa s jedným rozišla, lebo si na tenisky napísal meno inej ženskej. No tak to nie. Áno. To si zapíšte pekne, mydlo a žiadne mena na tenisky. A jak to, a proste, a ty si... aj si... Na občas nevie vyprávať. Aj si bola voľa kedy, že single? Väčšinou moc nie, lebo keď som začala randy, to už bolo možno okolo 18, tak som sa nikdy s nikým nerozišla, pokiaľ nebola nejaká náhrada. Čo to je ako? Však to sa neto. Pokiaľ nebola náhrada! Jak by si povedala, že sa odlišovali vtedy vzťahy vtedy a teraz? V prvom rade, že sme sa rozprávali o všetkom osobne, lebo neboli žiadne mobily, maximálne sme mali pevnú linku, internet nebol. Ja si myslím, že proste internet, píšete si, vy neviete, aký je ten tón hlasu toho druhého. A proste vtedy úplne sa začínajú všetky hádky a tak. A to je tak zlé, to je tak nepekné, keď si proste akože, keď zakladáte vzťah na písaní, to je... Kto bol taký úplne, že ti tak utkvel v pamäti, že úplne, že robil voľaké také kiodveci, alebo čo? A vieš čo, prvú lásku, čo som mal fakt, že lásku, taká, že som bola fakt zaláskovaná, to bolo do jedného chalana z Belgicka. A to si bola v Belgicku, kde si ho stretla? Nie, Hlohovec a to mesto, kde páne mali družbu a on býval u nás, v obývačke spal na gauči a strašne som ho najprv neznašala, prvé dva dny liezlo mi poriadne na nervy. Á, to tak vždycky začína. No, potom som ho povodila po Hlohovci, tak jak sme mali aj, potom sme aj spolu chvíľu kvázi chodili, ja som chodila do Belgicka, on chodil sem. Áno,
Áno, jak zbaliť? Jak baliť? Jak si bola zbalená? Byť sama sebou strašne, ja som si myslím, že som vtipná. Jednoducho, keď človek si dokáže urobiť srandu aj sám zo seba, samozrejme, ale aj vtipne reagovať na mnohé, mnohé veci. Čiže nesnažiť sa byť nejaká, že super extra príťažlivá, ale skôr byť sama sebou, byť vtipná. Ja som sa tam nejak nesnažila nikdy nejakoho baliť. To väčšinou, ja som sa snažila zabávať, tak nejak oni prišli za mnou potom následne. Takže. Ale môžem ti dať jednu radu, keby si chcela vedieť, že jak asi ten chalán sa správa a bude správať v budúcnosti, pozri sa, jak sa správajú jeho rodičia k sebe. To som za tie roky si všimla. Je pravda, však on sa učí od nich. Tam, kde je pekná rodina, dobré vzťahy, tak ten chalán sa naučí správať pekne k tej žene. To je absolútne základná vec. Vieš, čo mi neprišlo vtipné, lebo však nemusíme o mojich frajech rozprávať. Neprišlo vtipné, keď bol do Janky zamilovaný jeden jej spolužiak v škôlke. Jedného pekného dňa tu zazvonil pri bráne, že teta, dajte toto Janke. A v ruke držal prsten. A ja hovorím, bože môj, že a to odkiaľ máš? To je môj prsten, dajte ho Janke. Tak ja som ho dala Janke, ale niečo mi tam nesedelo celkom. Za pár hodín zazvoní pri bráne jeho babka, myslím, že to bola. Áno. A hovorí, nedoniesol som Kevinko zlatý prsten? A ja hovorím, zlatý? Že zobral mi prsten. Jak si načapala hen toho? To bolo vtipné. Tou druhou. Ona načapala hen... To bolo velice vtipné. Hlavne pre mňa by som povedala, to bolo úplne vtipné. Ale jak si zachovala, to bolo vtipné, to povedz. Vošla som do izby jeho a tam boli... sa mali radi s nejakou babou. Niečo ja som si tam vošla a začala som si robiť svoje. Ja som sa otočila, nejak umývadlu, niečo som si tam robila. Potom išla normálne dverami a išla okolo mňa a hovorí, že dobrý deň, a že dobrý. Ale taká. Toto ma úplne dostalo, lebo jak si pamätám, to si hovorila, že ten Belgičan robil proste úplne také dobré skutky a proste takto a nakoniec ťa takto, že ježiš, fuj. Tak, tak. Ale zabralo to, lebo potom ďalšie 4 dní, čo sme tam boli, len chodil za mnou jak taký chvostík a chcel ma naspäť. Ale, no jes, to poznáme, ježišmária. Ten Belgičan mi písal listy, lebo však vtedy hovorím, maily ešte neboli, nefungovalo nič takého. Na Interak mi vždy prichádzali listy. On mi tam vždy napísal však moje meno, adresu Interaku, ale oslovenie nad ten list, na tú obálku dal, že Miss of Čekoslovakia. A potom si po Interaku myslelo, že som Miska. Miska! Miska! A normálne odo mňa chodili pýtať podpisy. Čo? Ale že som ti nevymenovala všetkých tie národnosti, nie? Však som bol Belgičan, Angličan, a potom Kanadiania. No a nakoniec som skončila pri Rakúšanovi. A to z toho Belgické, ten druhý, to bolo čo kratšie než hento? To bola taká mini pomsta, lebo to bol brat toho. Čo? Ale áno. A ty si si myslela, že ja to nechám len tak? Ako sorry, tak to ne. Joj, to také by spravilo Ladovú. To je úplne že ultimátna pomsta, podľa mňa. A na Slováka si koho tak najviac spomínaš? Bol jeden, ktorý ja nemôžem nazvať môj frajer, ale asi sme ho tam započítali. Ten sa mne strašne páčil, strašne naozaj veľmi. Nemal nejako asi o mňa záujem, ja neviem, ale ja som si povedala, že buď alebo, tak som sa ho normálne išla opýtať. Čo si mu povedala? Normálne ja som išla za ním k nemu domov a povedala som, pozri sa, strašne sa mi ty páčiš a teda nebudem sa tu ja trápiť, už som sa trápila týždeň s tým, že Ježiš Marian. A bol veľce slušný a povedal, že teda on má frajerku, tál. Ale bol veľmi milý, strašne bol zlatý. A potom som si tak poplakala, porevala, ale povedala som si, dobre, že som sa išla opýtať, lebo by som sa trápila ďalší mesiac. Ale to je dobré poučenie zase, pretože seriózne vážne, akože keď sa vám niekto páči, tak proste go for it, pretože na čo budete čakať a proste trápiť sa nad tým, máma rád, nemáma rád, rovno proste dojíš, že počúvaj, si kjot a ja som tiež akože, tak ako, viete jak. Biloš karty na stol. Najobľúbenejší zo všetkých frajerov. Najviac si pamätám teda tú prvú lásku toho Belgičana, to bolo akože, to bol top. No však potom som mu zviedla brata ešte. A on sa potom ešte snažil, ale mesiac aj vypisoval aj všetko, nejako sa snažil, ale to už jak niekto toto spraví raz, to stačí. Nie, to je pokazený celý oný vzťah. No, presne. A keď to môže vás spraviť raz, tak to spraví druhý raz. A ozaj ešte nemáš proste na záver, povedz nejaký proste tip na získavanie. Proste, jak si tak rýchlo proste... Čo si... No jak by môj tatino bol povedal, najdôležitejšia je kontaktáž. Keď sa vám nejaký v miestnosti páči, no tak z času na čas na ňu treba pozerať. A treba pozerať, akým sa vám oči nestretnú a už potom sa treba zo pár razy viackrát pozrieť. A sa nebať sa ísť osloviť. Ježiš, a vieš čo ma zaujalo, jak som si všimla tvojho tata? Ježiš, prečo sa k nemu? Asi najvtipnejší vzťah to bol.
Boli sme na diskotéke a tancovalo sa, nie? A človek tam sedel pri bare a jak sa tak tancovalo, jak človek pozeral, jak ľudia tancujú, tak všetci tak normálne tancovali, že tá, tie hlavy a všetko, jak sa tak hýbalo, bolo takto normálne. A potom jeden tam skakoval. Úplne z toho davu vytrčal, tie kokos, ruky, nohy, všetko mu tam takto len vialo. A to bol jej tanco. Tak som si ho všimla. Oni mali nejakú partiu my a my sa tam poznali niektorí ľudia, tak aha, si tam k nám prišli sadnúť. Potom ma išiel odprevadiť domov a potom tam kružil okolo bloku. Potom som sa s ním 2 hodiny rozprávala vo vchode a celý čas som už si myslela, daj mi už tú pusu, daj mi už tú pusu, ty somár, daj mi už tú pusu. A on nič. Tak ja hovorím, bože, ja mám strašné suché pery. A on, že ja tu mám balzam. A počúvaj, ja tu mám balzam. Namiesto, aby ho mne podal, tak si ho natrel on. A spravil, že... Nie! Áno. Ja som sa teraz úplne roztopila. Takéto pick-up lines to my nemáme. My máme také, že si padla z neba. No keby mne povedal, že si padla z neba, to bola úražka. Čo si padnutá? Padla z neba. Ale toto mi úplne napadlo, že tvoj najhorší v prvý bosk. Pamätáš si na niečo také, že bol úplne, že slinta alebo čo? Že ani nie. Ja idem pustiť Ninu, ešte tu počkaj, dobre? Dobrý. Môžeš si tam. Pre vás neskorý dáček na rodinu, novom meno, Ninu. A že ona nevie vyprávať. Čo si dostala? Jej Milku. Karamel, karamel. To je mydlo, to je mydlo! Toto. Dostala som mydlo! Lebo ona dostala mydlo od frajera odbalené. Áno, odbalené. A ešte dodnes ho vyrábajú. Volalo sa Soté. Tuším, Soté sa to volá. Soté mydlo. Kúra, čo to bolo Soté? Máš nejaké ponaučenie nakoniec, Milíka? Nepoužívať toľko mobily, ísť von, rozprávať sa, za ručičky sa držať, ísť sa poprechádzať. Dones mydlo. No, lebo ruky si treba umývať, samozrejme. Dobre to prepojila. Dobre, takže ďakujem pekne, že ste pozerali toto videjko. Ak sa vám videjko páčilo, určite napíšte dole do komentáru, že sa vám páčilo, takže dajte like a určite odber, pretože ja tam vidím tých 40% čo ten odber nemá. Ja ich vidím. A keby ste chceli nejaké ďalšie videjko s mojou maminou, napíšte dole do komentárov a ďakujem ešte raz za pozeranie a bye! Ideš tam, no? Áno, bye! Bye! Som bola prvá. Ja som to prešetávala na hento. Dovidenia. Ježišmarja.